Myslím si, že mať ženu v manažmente je veľká výhoda. Obchodní partneri častokrát hovoria, že keby mali na protistrane nejakého chlapa, dosť tvrdo si povedia svoje, možno niekde aj odmietnú, a veľká výhoda mať ženu v manažmente je to, že chlapi sú viac slušní, snažia sa byť viac benevolentní a možno niekde očakávajú nejaké iné také ženské jemné praktiky a pritom ženy občas sú o dosť precíznejšie. Úplne normálne. Akože tu je to také špeciálne v tom, že predsa len kamionová doprava nie je úplne až taká zaujímavá možno pre ženy. A aj to ITčko, to akože však všetci vieme, že to nie je úplne tak veľmi zaujímavé pre ženy. Ale ja som odjakživa robila vo väčšinou chlapských kolektívoch. Myslím si, že všetky ženy v manažmente v Sajdiku sú húževnaté. Nedajú sa odradiť a vedia sa prebiť dopredu. Myslím si, že toto je asi taká charakteristika väčšiny z nich. Že naozaj idú tvrdo za tými cieľmi, si myslím, a je to také challenging prostredie pre všetkých z nich. Mne sa veľmi páči, že tu v podstate nemáme nejaké škrupule alebo niečo nejak nalinajkované. V podstate tá voľnosť, najmä na tom našom oddelení, je naozaj enormná. A mám pocit, že keď sa bavím s ľuďmi možno z iných odvetví alebo z iných väčších firiem, tak v podstate tá pracovná náplň je viac menej nalinajkovaná. Určite najlepší kolektív, asi aký som kedy mala, aj keď sa to mení, ale tí ľudia tu sú, mám veľa kamarátov vďaka tejto firme. Určite tá kultúra je jeden z tých motivačných faktorov, kvôli ktorým sa v nedeľu necítim večer zle, že idem v pondelok ráno do práce. A myslím si, že tie skúsenosti, ktoré som tu získala za posledných 5 rokov, a tá dôvera, ktorú som tu dostala. Hybridný model, že máme aj home office, aj chodíme do ofisu, čiže toto je super, máme aj dovolenky navyše, čo je tiež vlastne benefit pre mňa ako pre mamu veľmi dôležitý a veľmi si ho vážim. Kedy som tu, tak tá firma sa neskutočne zmenila. A to si myslím, že asi vie povedať každý z nás, čo sme tu. Jeden z tých milníkov, možno aj prečo sa to mení, je, že vlastne v roku 2019 sme sa stali súčasťou skupiny Eurovac. A teda postupne sa do tejto skupiny začleňujeme viacej a viacej, preberáme procesy. Sme ako jedna z malých firiem na Slovensku, ak vôbec, ktorá je súčasťou vlastne burzy, takže v Londýne. Takže toto je také, určite jedna z takých tých milníkov, asi na ktorých sme hrdí. Podporuje to dobré, čo v nás je a necháva nás v tom smere rásť. To isté je ako v škole. Ja tvrdím to, že ľudia by mali robiť to, v čom sú dobrí a netlačiť na to, aby boli dobrí vo všetkom. Mne sa tu veľmi dobre chodí, lebo sú tu veľmi pekné priestory. Veľmi dobre sa tu robí. Na mňa to veľmi pozitívne vplýva. Ľudia sú tu super, že kedykoľvek v kuchynke kohokoľvek vieš stretnúť, pokecať. Aj keď je to len taký dvojminútový pokec pri tom, jak si varíš čaj, ale aj to veľa urobí. Ten úspech pracovný a máš chuť proste si otvoriť tie maily a čítať si ten feedback od klientov a je to niečo, v čom som sa našla. Určite sú to tí ľudia, čo som spomínala, to je naozaj asi viac ako 50% určite, že proste my si tu aj v rámci týmu robíme všaké srandičky, že naozaj ten tým je tak super nastavený, že aspoň mne to veľmi vyhovuje. A tá práca samotná ma tiež baví. Bavia ma tie čísla, baví ma to ešte, čo som možno tiež mohla spomenúť, že sa mi tá práca strašne mení, hej, že ono to vyzerá, že som tu proste 100 rokov, ale tá práca bola proste úplne iná v maličkej firme, keď som začínala, úplne iná je teraz, keď sme súčasťou Eurovacu, riešime úplne iné veci, čiže pre mňa je to aj o tom, že to nie je taká tá, proste taký stereotyp, že všetko sa to vlastne mení, nabalujeme, rozširujeme a to je zaujímavé.